Nalakala akademická sféra a to a strašne sa mi páčila makroekonomika a študoval som to všeligie vonku a tak. A počas školy, keď som ešte si robil diplomovku, tak som robil v takom nejakom butiku. A tam som mal šéfku, to bola americká Číňanka, ktorá tu bola skrz všelijaké tie americké nadácie a tak. A tam sme sa zoznámili. A možno sme sa dlho nevideli, hej, ja som stále verím, ja som myslel, že sa budem ďalej vyvíjať proste touto nejakým akademickým smerom. A potom som ju stretol úplnou náhodou v Prahe a vyklúil sa z toho, že mám vlastne interview a zo pár ľudí tam so mnou sa bavilo a ja som stále čakal, že keď už konečne spolu pôjdeme na kávu, že len si tak pokecať a na záver toho mi povedal, že tak teda ťa príjmame síci ne. A začali do mňa tam, že ale kašli na proste tu svoje PhD programy a neviem čo a tuto sa za rok naučíš viacej ako za 5 rokov na škole a poď skúsiť a fakt teraz sa buduje ten kapitalizmus a kapitálové trhy a tak som tam proste nastúpil len tak ako fan, však čo budem robiť popri škole. No a už som tam koľko? 96. To bol 96. Takže to bude 25 rokov. Takže v podstate to bolo úplne omyl. Je pravda, že hneď od začiatku ma to extrémne chytilo, lebo to bolo naozaj v 90. rokoch robiť kapitálové trhy. Už vtedy bol najväčší obchodník s cennými papiermi v Prahe. Akurát expandovala, otvárala sa poľská pobočka v tej dobe. A bolo to niečo nepoznané vo východnej Európe, učiť ľudí, jak sa obchodujú, oceňovať firmy. A tým, jak to je také v rámci tej ekonomiky je to také, alebo financií je to také širokospektrálne, človek sa díva na kopu firiem. Stále je to niečo iné, nové, zaujímavé, samozrejme extrémne dynamické. My sme v zásade spávali 6 hodín a zbytok sme len pracovali. Bol taký ten obrovský drive, aj v tých 90. rokoch. Kto to nezažil, tak potom dlhé roky som to už necítil. Možno, že potom, keď prišla druhá vlna tých startupov a že v terajších tých startupoch tí mladí ľudia zase môžu, že tak ideme s nadšením a ideme niečo budovať, tak je ako keby, ale v tých skorých 2000 rokov, keď toto nebolo, tak nebolo kde, hej, to bol ten taký buzz bol tam. Hej. A ja som tam nastúpil a za 3 týždne som šiel do Londýna. Môj head of sales, čo bol Američan, ma zobral do Londýna a išiel som tam prezentovať najväčším proste hlavovnom financií nejaké svoje myšlienky o tom, koľko by mal stať ČEZ a napísal som prvú analýzu na ČEZ a prvý diskontovaný cashflow model. V tej dobe nikto nerobil a to bolo úžasné. Vystúpil som z toho metra v City a ja som mal také pekné zelené podnikateľské šačko a oni boli, to v tých 90. rokoch to bolo také iné, alebo buď bolo bordové, alebo zelené. A oni tam všetci boli proste to čierne s tými pásikmi a to bolo trošku až scary ako z klipu z Pink Floyd, ale odrazu som bol proste v nejakom úplne inom svete a sedel som proti človeku, ktorý rozhodoval o tom, aký bude kurz českej koruny. V československej korune riadil miliardy eur a ja som bol chlapec z dediny na východnom Slovensku a sedel som, to bol raketový vstup, hej, do toho sveta. A bolo to aj v rámci Wood bol v tej dobe taká firma, kde ono to trošku súvisí s tým, jak Wood & Company bolo založené a vzniklo. Zakladal ho Richard Wood, preto sa to tak volá. On bol investičný bankár, ktorý v tej dobe robil pre Salomon Brothers a mal otvárať pobočku pre Salomon Brothers vo východnej Európe, ale Salomon Brothers sa rozhodli, že to nebudú otvárať, ale mu sa tak zapáčilo v Prahe, že si otvoril proste svoju vlastnú, zo pár chalanov, kamošov zavolal takýchto zo City, zo Schroders a z iných bank a založili si takýto butik. A v tej dobe na to, aby človek obchodoval na burze, stačilo, že niekto bol schopný zdvihnúť telefón a ozvať sa po anglicky. A naši prví tradery boli, my sme si tak robili srandu potom s nimi, už ako tá moja generácia, keď začala prichádzať, my sme naozaj prví boli z ekonomických univerzít a že sme naozaj počuli o tom, čo to je cashflow. Ale náš najlepší salesman, myslím si, že ešte asi 4 roky alebo 5 rokov sme spolu fungovali, to bol traktorista za Labami. On si nebol takto, my sme tak volali, ale jemu som nevysvetlil ani čo je PI úplne do konca jeho dní a cashflow mu vyslalo vôbec nie, len ako je to sell alebo buy, hej, to je všetko. A to stačilo v 90. rokoch na to, náš druhý najlepší salesman bol kuchár. To sú také
crazy príbehy 90. rokov. To sa už asi toto nedá zopakovať. A my sme, tá moja generácia, ktorá začala prichádzať, tak sme to akože sa pokúšali prvýkrát a pre mňa to bolo v šoku, že tak ja som sa tam išiel niečo učiť, tak som sa učil z toho veľkého sveta, ale tie odborné veci tam ako keby to bolo také všetko iné a nové, hej. Ale extrémne zaujímavé. Proste odrazu človek hodený do toho najväčšieho sveta. No a 2 roky na to sme to potom, alebo 3 roky na to sme to potom s partnermi už odkupovali. A potom sme to odvtedy budovali. Takže zase tá kariéra začala úplným omylom. A odvtedy sa nejakými podobnými náhodnými konaniami osudu vyvíja nejakým smerom. A zatiaľ ma to baví a je to zaujímavé. Veľakrát som nad tým rozmýšľal, nie som ja ten ideálny zorganizovaný manažer, sú proste typy ľudí, často ich vidno hlavne v tých veľkých korporáciách, ktorí proste majú perfektne zorganizovaný time management, idú proste po takých tých príručkách a tak, a jak sa všetko na to a jak to rozdeľujú a ja nie som ten typ, hej, to je na jednu stranu možno aj môj handicap, a ktorý vyvažuje možno niekde niečím iným. Není to úplne tak, že čo najviac horí, ale samozrejme rozoznať to, aby človek nebol zahltený kopou málo podstatných vecí alebo vecí, ktoré majú malý impact a sústredil sa na to, čo má ten najväčší impact a robil proste princípom 80-20 a skúšať takýmto spôsobom riadiť. To je ten kľúč, aby sa človek sám neutopil v tých veciach. Do akej miery sa mi to darí, to by som teda netvrdil, že som akože úplne v tom úplný vzor, čo by som dával sám seba za príklad iným. A veľa ľudí, napríklad moja manželka, by mala veľmi názor na to, jak nezvládam časovo veci. Ale pokúšam sa vyberať, hej, ako normálny človek by mal byť schopný analyzovať, dobre, toto nemá zmysel, toto outsourcujem, toto dám na niekoho iného, toto je podstatné, potom to teraz idem, sústredím sa a riešiť to naozaj proste s 20% úsilím 80% a nepokúšať sa o 100%. Hej. A dokonca si myslím, že som není schopný ani povedať, že čo sú presne tie, ktoré sú tie najdôležitejšie, lebo viem si predstaviť, keby sme si zobrali aj tých najväčších business lídrov, ktorí sú tí inšpiratívni. Ja som presvedčený, že každý iný a ten úspech dosiahol na základe iných vlastností alebo kombinácií vlastností určite, ale niektoré veci pravdepodobne majú všetci rovnaké. A musí tam byť naozaj obrovská chuť a snaha uspieť. Ja to naozaj musím chcieť, musím tomu veľa obetovať. Proste to je to, čo vravím, že snívať ako blázon a makať ako otrok, lebo bez kombinácie, keď nebudem snívať, nebudem mať tie vízie a nebudem mať tú ambíciu, tak nikdy sa tam nevydám. Potrebujem naozaj chcieť uspieť, musím mať tú veľkú ambíciu a potom si to musím odrieť a odmakať. A myslím si, že ja to som povedal predtým, kľúčové je naozaj obklopiť sa šikovnými ľuďmi a ideálne šikovnejšími ľuďmi, jak je človek sám. Pre veľa úspech je adrenalín, opium, hej, to je návykové, hej, a to si môžeme hovoriť, že nie, alebo niečo, a môže dokonca na to nemusíš byť hrdý, ale úspech je opium, je to návykové, proste chcem uspieť znovu a znovu a znovu. A je jedno, že z akých dôvodov alebo niečo, ale je to príjemný pocit uspieť, hej. A niekto ten úspech merá tými peniazmi a niekto to merá niečím iným, ale úspech je príjemný. A je to určite nevyhnutná súčasť toho celého a keby človek stále len zlyhával, tak ťažko bude hľadať motiváciu ísť ďalej. Ale pritom je nevyhnuté samozrejme, je oveľa ťažšie hľadať tú energiu a motiváciu a stále, keď človek spadne, lebo koľkokrát sa potkneš a spadneš. Stačí, aby si 51% krát vyhral a budeš úspešný a keď to bude viac ako 50, tak je to super. Ale veľakrát aj tí najúspešnejší ľudia urobia chybu a spadnú a potknú sa a tam treba nájsť tú energiu a postaviť sa a povedať si, a na budúce to dám a poučil som sa a je to oveľa ťažšie, ale pre ten život je to aj oveľa dôležitejšie a tam sa človek viacej učí, ako pri tých úspechoch. Čo mňa baví, alebo čo je extrémne, že vlastne priemerný vek napríklad aj, že robí s mladými ľuďmi. Priemerný vek u nás aj tými najbližší moji spolupracovníci je relatívne malý. Mladý, mňa to udržiava proste v nejakom šungu a necítim sa ja ako 50-tník tým pádom.
a číslo je len vek. A to je extrémne zaujímavé a motivačné. Samozrejme, každá ďalšia generácia má iný pohľad na to a pokúša sa. Rozumieme síce stále menej a menej, ale aspoň sa o to snažím. Ale to je zaujímavý element toho celého. A teraz kebyže poviem, že toto je tá energia, to, čo mi to dáva, je to určite zase jedna nevyhnutná časť, a je to zaujímavé, ale tu bude mozaika kopu iných vecí. A možno najjednoduchšie povedať, ja som sa tak narodil, hej, proste. A veľa ľudí sa mňa pýtali z toho, že proste, prečo ešte, že čo ťa, a keby som možno ja nemal tú energiu, tak to vidno aj v celej tej firme a potom tí ostatní majú a rozdávajú ďalej a to je také, no ja o sebe akože v tomto duchu nerad rozprávam, si myslím. Z môjho pohľadu je to, že človek musí vedieť snívať jak blázon, makať jak otrok a potom má trošku šťastia, alebo osud, náhoda, čokoľvek. Proste na konci dňa, ako zase jeden môj kamarát rozpráva, že keď si robíme plány, Pán Boh sa len smeje. Na konci dňa je vždycky všetko inak, ale musíme byť na tom pripravení. A ten náš, to, jak sme nastavení a aký máme drive a kam proste, nejaké také širšie nastavenie máme, tak to potom je to v rámci tohoto nejako, tá náhoda človeka posunie niekde inde, ale ide to nejakým smerom prúdom. Proste ten, ktorý sa mal stať podnikateľom, sa ním stane a tu mu niečo nevyšlo a tu mu ide niečo iné a nakoniec možno bude robiť úplne v inom biznise, ale je tak nastavený, hej, že proste som entrepreneur a človek, ktorý je, ja neviem, proste mal byť generálnym riaditeľom, tak bude ale v úplne inej firme, jak si pôvodne myslel. Vlastne na konci dňa to vždycky, proste ťa to tam si nejakým nastavená nejaká osobnosť, nejakým spôsobom ideš. A na to, aby všetko zapadlo a tak, potrebuje človek mať v živote aj trošku šťastia a tá náhoda musí zafungovať. Ale keď nie je človek na ňu pripravený, keď to nezapadá všetko, tak ju proste nie je schopný využiť. Na rôznych trhoch rôzne produkty alebo rôzne projekty budú dávať zmysel alebo nie. Že to, čo napríklad mne dáva zmysel robiť na Slovensku, tak v Poľsku nerobíme, lebo napríklad na to nemáme ľudí, alebo nemáme tam pozíciu na tom trhu to robiť. A naopak v Poľsku sme veľký obchodník a sme veľký hráč v equity capital markets. Sme lokálne určite jednička a aj keby sme to brali v porovnaní s JP alebo ja neviem Deutsche alebo niečo, tak by sme boli veľmi vysoko v tom rankingu. Áno, vyhodnotíš zaujímavosť, príležitosť a v nejakom úzkej časti, alebo teraz M&A advisory. Tam sa môžeš rozhodovať podľa toho, je to dostatočne veľké, dostatočne fička na tom zarobím, alebo niečo. Odhodiť 4 nezaujímavé, aby som dokázal zobrať ten jeden zaujímavý a ten urobiť správne a dobre, aby bol spokojný klient a potom mi aj zaplatí oveľa väčšie fička, ak by som zrobil na tých troch. Strašne ťažké rozoznať, ktorý to je. Hej, to je znovu tá schopnosť rozoznávať, vyberať si ten správny projekt. A tam je to ako keby ale jednoduchšie, ale ísť na nový trh a rozhodnúť sa, toto je ten správny trh, to už je trošku stratégiu. 2020 je, keby som to bral z pohľadu nejakej hlbokej krízy finančnej, ekonomickej alebo niečo, tak toto je tretia kríza, ktorú ja ako investičný bankár zažijem, alebo zažívam. Myslím si, že tá hlboká ekonomická kríza ešte stále len príde. Niektoré sektory cítia extrémne, ale to ešte stále je len ako tá zdravotná kríza, ale tá ekonomická ešte len príde. Ale je iná, jak všetky, a tiež som to v nejakej ste čítali, tiež som to v nejakom inom rozhovore, je iná, jak tie ostatné a z iných dôvodov vznikla, aj keď niektoré fundamenty ekonomické nepustia a v podstate ten svet bol pripravený na ekonomiku. Keby neprišla korona, tak podľa mňa by nastala stejne. Ja som myslel, že už v 2019 uvidíme minimálne nejakú recesiu, keď nevyslovene, že krízu ekonomickú, ktorá sa neudiala. A ja som bol prekvapený, že sa neudiala, pravdepodobne by sa udiala v 2020. Ale je iná teraz. Aj kvôli tej korone a kvôli iným spôsobom. A to, že tá korona vyvolala reakcie politikov a národných bank a štátov na boj proti nej, tak to bude determinovať, že ešte aj tá ekonomická kríza sa bude správať inak. Proste to je bezprecedentné tlačenie peňazí, ktoré ešte sa o ňom trošku viacej rozpráva, jak reálne sa deje, ale on sa udeje,
tak bude znamenať, že ten priebeh tej krízy bude iný a v podstate aj nikto presne nevie, aký. A je to zaujímavé. Pre mňa je to akože extrémne zaujímavé. Ja som rád, že žijem aj túto dobu a ja som vďačný za každé takéto, lebo je to zase vyvočenie. A tiež niekde inde som povedal, a to je to, čo som možno na začiatku, že šťastie práve pripraveným a nám sa zhodou okolností vždy darilo reagovať na to rýchlejšie možno aj k tej konkurencii, alebo ne. A ja mám krízy rád, krízy oddelujú zrno od plev. Je dobré, že krízy sú. Nemám rád politikov, ktorí bojujú proti krízam. Si myslím, že sú nevyhnutnou súčasťou a je dobré, že sú, lebo ten šílený boj proti tej kríze, len aby ďalšia nebola, neviem čo, ktoré sa teraz zväčšuje a politici ich nemajú radi. A tak, jak sa posúva celé politické spektrum, alebo západná demokracia čím ďalej tým viac populistickým smerom, tak si myslím, že to škodí to tej ekonomike a je to prirodzený ozdravný proces, ktorý dovoluje zase nakopnúť a rozbehnúť sa na novo ďalej a umelé tlačenie peňazí tomu zabraňuje. Tak som zvedavý, jak sa toto vyvinie, ale je to pre mňa zaujímavé ako študijný materiál, že ja to žijem, ale zároveň sa na to pokúšam dívať tak spovzdáli, že čo to vlastne sa udeje a jak je to. Už 2008 bol zaujímavý a vývoj po 2008 bol veľmi zaujímavý a toto bude ešte zaujímavejšie. Opportunities určite budú. Či to bude Bielorusko alebo čokoľvek iné, áno, sledujeme, neviem, budeme sa dívať. Myslím si, že jedna z kľúčových vlastností, ktorá nám pomohla byť úspešný ako firme, je flexibilita. Keď chcete bojovať na tomto trhu proti veľkým, a my naozaj sú segmenty, kde bojujeme proti JP Morgan a Morgan Stanley, kde to nie sú moji klienti a som naozaj konkurent a bojovať proti takým heavyweights, to je jediná šanca že proste som flexibilnejší a rýchlejší ako oni. A to je pri podnikaní kľúčové, pre malého podnikateľa to kľúčové, lebo veľmi často malý podnikateľ naráža na to, že bojujem proti veľkým skupinám a veľkým konglomeráciám a rýchlosť a flexibilita je jedna z kľúčových vlastností. Ja dúfam, že my sme ju nestratili. Už sme inštitúcia, ale ešte sme ju nestratili. Nevnímam svoj život ako kariéru, keby som, a vôbec na to není, ako kariéra, slovo kariéra je pre mňa totálne abstraktný pojem, to je prvá vec. A myslím si, že vo všeobecnosti pre ľudí, čo sú ten typ entrepreneur, proste kariéra není. Kariéru robí ľudia, ktorí sú vo veľkých korporáciách, je pre neho dôležité, teraz mám tento titul a to a za 2 roky budem tu a tak a vidím to, mám to tak nakreslené. Entrepreneur sa tak nespráva. Entrepreneur je trošku živelnejší a to a vidí opportunities všade, hej, a chce ich riešiť a ide po nich. Ale že aké mám ďalšie výzvy, alebo že čo chcem a tak ďalej, to je veľmi ťažké. Nikdy som nemal to. Keď sme tú firmu kupovali v tom 99. 2000, tiež sme si nepovedali, že ideme z toho urobiť to, čo je to teraz. A teraz sme najväčší obchodník s cennými papiermi v Strednej Európe. Ale že taký veľký, že 2 a 3 budú poloviční ako my, v tom obrate, alebo v čomkoľvek by sme to, v akýchkoľvek týchto by sme to merali. Len sme sa pokúšali, alebo minimálne ja sa pokúšam, to, čo robím, ma musí baviť, musí to byť zaujímavé a pokúšam sa to urobiť najlepšie, jak sa dá. A samozrejme je tam taká tá časť tej súťaživosti. Chcem to urobiť lepšie, ako ten niekto iný. Chcem to dokázať. Takže také, aj ego to môžeme volať, že proste idem a dám to a urobím to lepšie a vidím ďalšiu zaujímavú príležitosť, tak ideme potom, lebo je to zaujímavé. Keby som sa pozrel spätne, koľkokrát sme sa niekde posunuli v tom našom biznise niekde inde, tak oveľa viac to bolo o nejakej flexibilite. A to je možno aj to šťastie, čo si ty spomínal, že jedno zo šťastí, ktoré človek potrebuje, ale také vrodené, je rozpoznať to, že ide okolo mňa príležitosť. Aj to samo o sebe je, že som typ, ktorý to dokáže rozpoznať, že ja, ale ktokoľvek nie, že rozpoznal som. A veľa z tých ľudí, ja si myslím, že tých príležitostí ide skoro okolo, že dostaneme ako keby fair prídel tých príležitostí skoro každý, len veľa z nás ich nevie rozoznať a nevie ich chytiť alebo nespozná ich. A je šťastie mať túto schopnosť ich rozpoznať. Hej. Tak sa dívame na to, hľadáme a vidíme. A potom druhá vec je, že vo všetkom vidím príležitosť a ne problém, opportunity alebo challenge a ne problém. A tak nejak sa to tak vyvíja. Snažím sa to robiť najlepšie, jak vieme.